Čaute, ak už ste sa niekedy zamýšľali nad kúpou nových gripov, pravdepodobne ste natrafili na to, že sú k výberu rôzne typy materiálov, či už je to silikón, pena alebo guma. Každý z týchto materiálov má svoje pre a proti a ja by som sa vám pokúsil vysvetliť, ktoré to sú. Obvykle najľahším a najjednoduchším typom sú penové gripy, môžu byť mekej peny alebo stvrdenej peny. Ich nevýhodou je hlavne to, že keď je mokro alebo prší, tak nasajú vlhkosť a potom je ten pocit na dlani dosť nepríjemný. Rovnako nie sú ani moc odolné voči pádom. Čiže ako môžete vidieť tu, stačí jeden poriadnejší pád niekde na kameni a je po gripoch. Druhým typom materiálu, ktorý je teraz veľmi populárny, je silikón. Silikónové gripy sú podobne ako penové pohodlné, vydržia samozrejme viac. Nevýhodou je aj to, že sa horšie nasadzujú na riadidlá. Obvykle musíte použiť nejaký prostriedok na báze alkoholu, ktorým ich tam dostanete, alebo stlačený vzduch. Čiže nie je úplne jednoduché nasadiť ich tam a potom ich znova dostať dole. Čo sa týka ich životnosti, tak pokiaľ nepadnete, tá životnosť alebo výdrž je veľmi dobrá. Na druhej strane zasa, pokiaľ natrafí ten gríp na nejaký kameň alebo na nejaký konár, tak ho dokážete veľmi jednoducho zničiť. Čiže hlavnou výhodou silikonových gripov je to, že sú veľmi pohodlné. Ďalším typom gripov sú gumové gripy, ktoré v dnešnej dobe už kúpite skôr s takouto objímkou, čiže sú to lock-on gripy, ktoré sa vám nepretáčajú na riadidlách. Tu tiež treba zvážiť to, či sú tie gripy kvalitné alebo nie. Pokiaľ si kúpite nejaké lacnejšie, môže to dopadnúť aj takto, že sa budú lepiť a bude ten pocit veľmi nepríjemný. Čiže tu treba zasa voliť možno také gripy, kde je tá guma mekšia, ale kvalitnejšia. Čiže keď už chcete kúpiť takéto gripy, tak skôr voliť nejakého lepšieho výrobcu, tak aby tá guma nejakým spôsobom nestrácala časom vlastnosti. Stretnúť sa môžete aj s rôznymi kombináciami jednotlivých vlastností, čiže toto je napríklad penový grip, ktorý má objímku a jadro má plastové, tak aby v podstate tam bolo to pohodlie penového gripu, ale nepretáčal sa žiadnym spôsobom ako tieto lock-on gripy. Možno sa zaujímate, že ktoré gripy sú pre vás tie správne a ktoré by ste si mali vybrať, čiže musíte sa rozhodnúť podľa toho, že či je pri vás priorita hmotnosť, čo je hlavne pri týchto penových gripoch, či je to komfort, ktorý je pri tých silikónových, alebo napríklad technickejší jazdci, ktorí jazdia enduro zjazd, pre nich je najpodstatnejšia tá odolnosť a keď niekedy to proste oprete niekde o terén, tak tieto gripy vydržia. Čiže to už je skôr na vás, že či je tá priorita hmotnosť, komfort, alebo možno aj kombinácia niektorých tých vlastností. Najdôležitejšie je samozrejme ale osobná skúsenosť, čiže pokiaľ nemáte nejakú skúsenosť s tými gripmi v reáli, určite je lepšie najskôr si ich ísť niekde omakať do obchodu a až potom si ich objednať.